všetky vítam, všetky zdravím a začína sa ďalší pokus zaradiť sa niekde do rebríčka v hre Hardware Swarm. Tak vyskúšame, ako nám to pôjde. Idem ako random proti, uvidíme komu. Takže tak v Hardware Swarm nie som nejaký expert, ešte to len začínam, nepoznám nové jednotky, tak som veľmi zvedavý, že čo mi dá a ako tie nové jednotky použijem, ak ich vôbec použijem. Uvidíme, záleží samozrejme všetko od rasy, záleží o tom, aké bude mať supera. No a v týchto prípadoch sa nebojím, že niečo vyhrám, prehrám alebo tak. Niekde ma to hodí a možno tam nejako zabrzdím a skončím. Možno keby som to nejako poprehrával, dostal by som sa niekde do bronzu, ale do bronzu asi nie. Uvidíme. Takže tak proti mne ide Kirsan. A Kirsan môže to byť nejaký Kim Jong-il alebo Kim Jong-un alebo niečo také. Mapa, ktorú som hral, ale nemôžem povedať, že by som nejaké dobre poznal. No a mám tu krásny úsmev, akože taký helový, nádhera fešák. Takže idem ako Terán proti Protosovi. Proti Protosorovi. Sovi, dobre som videl, Protos, jasné. Takže moje novinky sú Widowmine, čo si každý chváli, a tiež niečo na spôsob Firebata. Takže taká pechota, ktorá nie je celkom pechota a dokáže vo veľkom likvidovať napríklad zelotov. Možno ju vyskúšam, uvidíme. Dobre, takže moje plány sú... Môžem toto nejako ubrániť? Teoreticky by som mohol. Idem urobiť klasickú rampu. Neviem, či to stále dobrý nápad v Hard of the Swarm, ale teoreticky by to mohlo byť. O teránoch sa veľa hovorí, že sú to veľmi OP a imba. Teraz s týmto atadiskom, teda že sa veľmi polepšili. Uvidíme. Nie je problém ako hrávať ich alebo tak. Prečo nie? Nemám rád to čakanie. Dobre, takže pravdepodobne pôjdem klasickou metódou, takže MMM a možno hodím do toho nejaký Firebat, kto vie. Alebo môžem použiť míny. Viem, že super proti mne pôjde z nejaký tým Oracle, takže pôjdem potrebovať podávať nejaké tie veže. A práve na to sa mi hodí, že vyžaduje toho Engineering Bay, teda myslím, že to vyžaduje. Jasné. Nejaké nové budovy, nie je nič nové. Dobre, čo môžem urobiť? Ja pripravím si ďalší plyn. Nemám rád, že sú pomenené tieto klavesové skratky. Vecám, keď dám Zerga, tak sa to robí trošku inou klavesou. Viem, že Reaper je tu, výrazne vylepšený, ale nejdem na Reaperov. Čo je možno chyba, lebo mohol by som krásne poskautovať. A nejako sa to teoretické naučiť. To by bolo. Žúžo. Ale nejdem úplne klasicky. Aspoň zatiaľ. Ty poď sem. Teoreticky mohol by som zničiť Oracle aj priamo mariňakmi, možno by to išlo. Dostával si, tak čo tu stojí? Však poď makať, juj. Poď aj Engineering Bay vytvoriť. To by som mohol robiť, že postavím Engineering Bay veľmi skoro. Kvôli tým režiam. Som zvedavý, či je to dobrý nápad, zlý nápad. Neviem, popravde naozaj neviem, nejdem sa nejako hádať, že by som všetko vedel, všetko umiel. Čo robíme? Robíme si toto a porobíme si aj nejaké tie helbaty. Takže budem potrebovať na to factory, na to potrebujem samozrejme plyn. A okrem iného potrebujem ako inak veľa supply depotov. Takže toto. OK, ešte budem potrebovať ja... Factory už mám? Factory som ešte aj nezačal. Dobre, tak... Nemám plyn. Sakra.
když si tu, tak aspoň jedno to chce somajerom Evrop. Alebo do dvoch. Trošku je to dopredu, ale čo? Som chcel, toto som nechcel. Wow, nepotrebuje tie chlap. Dobre, vylepšíme si štíty, nech niečo viac vydržia. A bez nejakého dlho čakania ideme do útoku. Je to síce veľmi malá sila, ale lepšie ako žiadna. Factory. Pome. Not enough minerals. To by som rád vedel, že čo potrebujem vlastne na Widowmine. Lebo naozaj to neviem. Či potrebujem nejaký tech na to, alebo ani nie. Viem, že tu sa mi hodí toto. Not enough minerals. Ja. Vyrábajú, vytvárajú. Môžem sa ich báť, aj ich dosť, takže ja sa bojím. Not enough minerals. Do čerta. Rýchly, ale zase nás mnogo. To je taká dobrá taktika. Proti zelotom sa nemusím nejako brutálne bať. To si príde, postrieľame. A ja sa proti... Ja tu nemôžem utekať stále. To mi sa mi prízdia mláčiť ich. Vám, čo ma nezabije, to by ma naštval. Výborný kaput. Urobím ďalších. Teba rýchlo pošlem sem. Vy poďte sem. Potrebujem Widowmine. No určite potrebujem Medivac, takže ty poď sem. Poďte sem, ty poď postaviť a základňu, lebo super už jednu má. A ja sa idem pokúsiť a zlomiť túto jeho obranu. Uvidíme, či to pôjde, ako to pôjde. Nedužko fokusnúť, ja. Útok. Aj, stále klikám na týchto Reaperov, pritom ich nechcem. Taký pocit, že mohol mať teoretický strach. Dobre, potrebujem súrne. Narobí nejaký ďalších, mám tieto múle. A čo to chcem? Nechcem, lietadlo, medivak. To nepotrebujem, toto potrebujem. Bum. Výborné, podaril som vyhrať, takže som na seba veľmi pyšný a mám za sebou ďalšie víťazstvo a tak ďalej a dostanem sa do nejakej supermanovitej ligy. Takže tak nepovažujem toto za nejakú moju dobrú hru, len mal som šťastie.